Pozeráme sa na Rio Cuiaba. Rio Cuiaba. My sa nachádzame v štáte Mato Grosso. A breh oproti to už je na druhej strane Mato Grosso do Sul. Druhý štát, iný štát v rámci Brazílie. Caninana. Had, ktorý sa volá Caninana. Pekný dvojmetrový had. Približne 2 metre. Včera vraj tu bola anakonda na tomto mieste. Nech skočí. My sa nebojíme skokov. Ale sem neskočí, však to je... No tak ja som chcel bližšie a prišiel. Áno. A on hovorí, že to je nebezpečné. Aha. Nebezpečné je, že môže skočiť vraj tento had. My môžeme ísť bližšie k nemu. Už skočil na nejakého turistu. Caninana sa volá tento had. Žerie žaby a hlodavce. Caninana. Hľada vtáčatá v dierach, ktoré sú v brehoch. Môžu tam byť rybáriky, hľada vtáčence mladé. A ide do vody. Aha, už je vo vode. A už je vo vode. Pekne. Takže toto je rieka Piquiri. Piquiri. A tu je sútok dvoch riek. Táto vpravo je Piquiri. Pred nami je rieka Cuiaba. A spolu za nami je rieka San Lorenzo. Tou, ktorou sme priplávali, je San Lorenzo.